Druhá epištola svätého Pavla Tesaloničanom. Prvá kapitola. Pozdrav. Apoštol ďakuje Bohu za vzrast viery a lásky medzi bratmi, ktorým posúžení kynie nie odpočinok, a ich protivníkom zahynutie. Pavel, Silvána, Timoteus z cirkvi Tesaloničanom v Bohu našom Otcovi a v Pánu Ježišu Kristovi. Milosť vám, a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Podlžní sme ďakovať vždycky Bohu za vás, bratia, ako je slušné, pretože veľmi rastie vaša viera a množí sa láska jedného každého, všetkých vás, naproti jeden druhému, takže my sami sa chválime vami v cirkvách Božích ohľadne vašej trpezlivosti a viery vo všetkých vašich prenasledovaniach a súženiach, ktoré znášate čo je zjavným dôkazom spravodlivého súdu Božieho, aby ste boli učnení hodnými kráľovstva Božieho, za ktoré aj trpíte. Akže je ináč spravodlivé u Boha odplatiť tým, ktorí vás súžujú súžením, a vám súženým odpočinutím s nami, keď sa zjaví Pán Ježiš z neba za nielmi svojej moci. V plamennom mohni dávajúc pomstu tým, ktorí neznajú Boha, a tým, ktorí neposlúchajú evanielia nášho pána Ježiša Krista, ktorí ponesú pomstu, väčšné zahynutie preč od tváre pánovej a od slávy jeho mocnosti, keď príde, aby bol oslávený vo svojich svetých a obdivovaný vo všetkých, ktorí uverili, lebo sa uverilo nášmu svedectvu u vás, v ten deň. Tým cieľom sa aj vždycky modlíme za vás, aby vás náš Boh učinil hodnými toho povolania a naplnil každou záľubou na dobrotivosti a skutkom viery v moci. Aby bolo oslávené meno nášho pána Ježiša Krista vo vás a vy v ňom, podľa milosti nášho Boha a pána Ježiša Krista. Druhá kapitola Prv ako príde pán, príde odpadnutie. Antikrist a jeho doba. Ale vás prosíme, bratia, ohľadne príchodu nášho pána Ježiša Krista a nášho zhromaždenia k nemu, aby ste sa nedali hneď zvyklať od dumu, ani sa strašiť, ani duchom, ani slovom, ani listom, ako nami poslaným, ako čo by už bol nastal deň Kristov. Nech vás nikto nezvedie nejakým spôsobom, lebo deň Kristov nenastane, kým prvu nepríde odpadnutie a nebude zjavený človek hriechu, syn zatratenia, ktorý sa protiví a povyšuje nad všetko, čo sa nazýva Boh, alebo čomu sa dáva božská česť, takže sa posadí do chrámu Božieho ako Boh a bude sa vydávať za Boha. Či sa nepamätáte, že ešte keď som bol u vás, som vám to hovoril? A teraz to, čo zdržuje, viete, aby bol zjavený vo svojom čase. Lebo tajomstvo bez zákonnosti už pôsobí, len až by ten, kto teraz zdržuje, bol odstránený zo stredu. A potom bude zjavený ten bezzákonný bezbožník, ktorého pán Ježiš zabije duchom svojich úst a skazí zjavením svojho príchodu. Toho bezbožníka, ktorého príchod je podľa mocného pôsobenia satanovho so všetkou mocou a zo so znameniami a za lživými zázrakmi a s každým zvodom neprávosti medzi tými, ktorí hinú, pretože neprijali lásky pravdy, aby boli spasení a preto im Boh pošle mocné pôsobenie bludu, aby uverili lži, aby boli odsúdení všetci, ktorí neuverili pravde, ale si obľúbili neprávosť. Vďaka a žehnanie. Ale my sme podlžní ďakovať vždycky Bohu za vás, bratia, milovaní pánom, že si vás Boh vyvolil od počiatku cieľom spasenia v posvetení ducha a vo viere pravdy k čomu vás povolal naším evanieliom nadobudnúť slávy nášho pána Ježiša Krista. Tak teda, bratia, stojte a držte podania, ktorým ste naučení už či slovom, či naším listom. A on sám, náš pán Ježiš Kristus a Boh a náš Otec, ktorý nás zamiloval a dal večné potešenie a dobrú nádej v milosti, nech ráči potešiť vaše srdcia a upevniť vás v každom dobrom slove a v skutku. Tretia kapitola. Žiada, aby sa za neho modlili. Vzhľadom na pána dôveruje v ich stálosť. Napokon, bratia, len sa modlite za nás, aby bežalo slovo pánovo a bolo aj inde oslavované ako aj u vás. A aby sme boli vytrhnutí z moci premrštených a zlých ľudí. Lebo viera nie je vecou všetkých. Ale pán je verný, ktorý vás upevní a strážiac zachová od zlého. A dôverujeme v pánovi o vás, že to, čo vám prikazujeme, aj robíte, aj robiť budete. A pán nech ráči upraviť vaše srdcia k láske Božej a k trpezlivosti Kristovej. Rozličné napomenutia. Najmä oddeliť sa od neriadných a nezaháľať. Záver. A prikazujeme vám, bratia, v mene nášho pána Ježiša Krista, aby ste sa stránili každého brata, ktorý sa neriadne správa a nie podľa podania, ktoré dostal od nás. Lebo sami viete, ako nás treba nasledovať, lebo sme sa nesprávali neriadne medzi vami. Ani sme zadarmo od nikoho nejedli chleba. Ale v práci a námahe pracujúc dňom i nocou, aby sme neboli nikomu z vás na ťarchu. Nie, že by sme nemali práva na to, ale aby sme vám dali seba za príklad, aby ste nás nasledovali. Lebo aj keď sme boli u vás, to sme vám prikazovali, že ak niekto nechce pracovať, nech ani nie je. Lebo čujeme, že sa niektorí neriadne správajú medzi vami. Že nič nerobia, ale sa všetečne pletú do toho, do čoho im netreba. Takým prikazujeme a napomíname ich skrze nášho pána Ježiša Krista, aby s tichosťou pracovali a tak jedli svoj vlastný chlieb. A vy, bratia, neustante robiac dobre. Ale ak niekto neposlúcha nášho slova podaného listom, toho si poznamenajte a nestretávajte sa s ním, aby sa zahambil. A nepovažujte ho za nepriateľa. Ale ho napomínajte ako brata. A on sám, pán pokoja, nech vám ráči dať pokoj každého času, každým spôsobom. Pán nech je so všetkými vami. Pozdrav mojou vlastnou rukou Pavlovou, čo je znakom v každom liste. Tak píšem. Milosť nášho pána Ježiša Krista nech je so všetkými vami. Amen. Druhý list tesaloničanom je písaný z Atény.